Máme tu akumulátorovú reťazovú pílu s bezvlnkovým motorom značky Vasco. Pozrieme si balenie. Čiže tu máme klasický slovenský návod. Samotný stroj. V balení máme 2x2 Ah batérie. Takto si batériu založíme. Tu sa nastavuje dotiahnutie reťaze. A tým, že pila je bez mazania, musíme si pilu manuálne namazať. V balení máme ešte druhú 2 Ah batériu, nabíjačku a sprúdkovač na doťahovanie.